Odjak živa to bol fešák a snáď nikdy nemal problém s váhou. Herec Alexander Bárta sa však v poslednej dobe rozhodol, že na sebe poriadne zamaká. Prečo? To zistíme teraz. Ňusi hrá v novom jojkárskom seriáli bývalého úspešného futbalistu a aj v súkromí je vraj vášnivý futbalový fanúšik. Ja som veľký milovník futbalu, hlavne mám rád anglickú ligu. Som konzument ako keby vlastne peta toho televízneho futbalu, ale myslím si, že viem celkom slušne hrať aj futbal. Keď môžem, tak rekreačne si občas zahrám. Okrem futbalu sa však príležitostne venuje aj iným športom. Ja som ale skôr na tie vodné športy. Ja som hrával kedysi vodné polo, takže keď je čas, tak veľmi rád plávam. Čo vlastne potvrdila aj jeho polovička Heňa Mičkovicová. Tak on kedysi hral vodné polo veľmi dobre. Mimoriadne dobre pláve, to si myslím stále. Ja si myslím, že je celkom talentovaný na šport, ale nemá toľko asi priestoru, alebo takto, aj keď má ten priestor, až takto nevyhľadáva, čo je škoda. Dokonca prezradila, že to Ňusi zobral v poslednej dobe s cvičením úplne vážne, hoci iba v domácom prostredí, no snaha sa predsa len cení. Doma začal cvičiť, čo je také prekvapujúce pre mňa. No, klikuje. Áno, klikuje. Chce sa vám páčiť? Áno, a ja mám také, akože občas sa mi ho podarí vytiahnuť na nejakú túru. Nora Hamar, televízia Joj.